Za prvé, je to prvý materiál, ktorý stvoril človek. Z piesku, vápna a z kameňov urobil svetlo. To znamená, že zobral Bohom právo stvoriť a stvoril svetlo človek. Prvé stretnutie to je také nešťastné, lebo môj otec sa horil britvou. No a ja taký malý, som tak, keď mal tú bradu, horil sa, tak som sa stále pozeral a on mal takú čiernu kocku zo skla, čiernu. A na tej kocke brúsil svoju britvu. On ju tak schovával vysoko, ale raz som si zobral stoličku, dal stoličku a pomalu tú kocku, no a ona mi vypadla, spadla a rozbila sa. No a on mal taký dobrý remeň, vyťahol tak a bolo. No a to bola veľmi dobrá spomienka na celý život a ešte teraz si na to v dobrom spomínam. On nemohol potom tú britvu dobre brúsiť, ale ja za neho celý život tú kocku brúsim a to sklo brúsim celý život za trest. Celý život ešte teraz, v mojich starých rokoch. On určite tam hore sa usmieval. Je to práve to zvedavosť, čo som sa v tej škole nepochopil, nenaučil, tak som potom zistil, že tam v tej doline, v tých Tatrách, nebolo ďaleko vidieť. Slnko vyšlo a zašlo skoro, lebo to je v kopcoch. Takže ja som bol zvedavý, čo je za kopcom, čo za druhým. A tak som začal pomalu s otcom chodiť s koníkom do mesta, predávať vianočné stromčeky do Kežmarku. A pomalu, šťastie bolo, že som tie skúšky v Bratislave urobil, ale ešte nebolo miesto v Bratislave, tak ma poslali. A takto som taký bol šťastný, že som išiel strašne ďaleko. To bolo necelých 500 kilometrov vlakom, autobusom do tej školy, do Železného Brodu. A v Železnom Brode tam chodil vlak do Železného Brodu a na stanici chlapi cez víkend vyhadzovali uhlie. No a ja ako mladý, tak ja som bol pracovitý, tak hneď som išiel a som si zarábal do kešene niečo. Tak oni mi platili, oni sedeli v krčme a ja som vyhadzoval uhlie, vagóny, každý víkend a ja som si zarobil na ceste. A prvá cesta tu bola do Budapešti vlakom. No to boli 60. roky, hneď prvé cesty. Potom Nemecko, Drážďany a potom už Belehrad a Sofia. Až k moru Burgas. Lebo vtedy už ja som si zarábal tie peniaze, tak som mohol cestovať. A stále ten horizont sa mi vzdialoval a že je väčší. Tak to pomalu. No, najviac, čo ma zaujímalo, keď som bol trebárs, sú neznámi väčšinou, ale nie sú v skle. Ale to boli tí, čo robili tie gemy, čo robili diatrétu, čo robili ešte, čo ich nepoznáme, lebo to boli Rímania, alebo Egypťania, títo, čo ja nepoznám. Lebo tí ma najviac ovplyvnili, lebo ako oni k tomu došli. Pre nás máme technológiu, poznáme, máme chémiu, všetko, ale tých, čo ja nepoznám. Ale tých súčasníkov, to by som musel hľadať, ktorí, no asi všetci, by som povedal, ma ovplyvnili, všetci. No, ja mám pocit, toto, čo mi otvorilo dvere, to je ten Korník 79, ale to nikto nepoznal, lebo to je roztratené.
To je rozpredané po svete. A potom, takto by som povedal, čo ma postavilo na nohy. To je cyklus Nebeské kvety. A najviac, čo ma teší, že to boli jedni z najlepších pedagógov, lebo oni naučili a poslali do sveta spústy mladých, šikovných ľudí. A to je zaujímavé, že tí mladí idú tak rýchle, že ja musím urýchliť, aby som ešte išiel dopredu. Že ma tlačia. A vďaka Márii a Bohušovi.